Prvé soboty v mesiaci sú našou odpoveďou na prosbu neba, ktoré nás žiada zachrániť duše pred peklom, s cieľom prispieť k tomu, aby nadišiel čas pokoja pre svet, obrátenie Ruska, triumf nepoškvrneného srdca Márie. Ako to máme urobiť? Pripomeňme si milovaný počiatok tejto pobožnosti prostredníctvom slov z listu, ktorý sestra Lucia adresovala svojej krstnej mame. V tomto liste nachádzame tieto slová. Táto pobožnosť obsahuje nasledujúce prvky. Počas 5 mesiacov, prvé soboty, prijímame Ježiša v Najsvätejšej sviatosti. Modlíme sa ruženec, slávime 15 minút v prítomnosti Panny Márie, v meditácii tajomstiev ruženca a ideme k spovedi. To posledné je možné vykonať niekoľko dní vopred. A ak počas tejto spovede zabudneme vzbudiť úmysel, môžeme to urobiť pri nasledujúcej spovedi s podmienkou, že v prvú sobotu sme prijali sväté prijímanie v stave milosti s úmyslom odčinenia urážok proti Najsvätejšej Márii Panny, aj tých, ktorí zarmucujú jej nepoškvrnené srdce. Takže spoveď, ruženec, štvrťhodinová meditácia a prijímanie oltárnej sviatosti, a to všetko s veľmi konkrétnym úmyslom zadosťučinenia nepoškvrnenému srdcu Panny Márie. Všimnime si, že v tomto liste Lucia poukazuje dva zaujímavé prvky, ktoré nám pomáhajú a uľahčujú nám praktizovať túto pobožnosť a splniť podmienky. Čo sa týka spovede, spomenula dva prvky. Konkrétne je to spoveď, ktorá má byť prvú sobotu, ale všimnime si, že môže byť aj skôr. A tiež úmysel. Máme vzbudiť vo svojom srdci to, že pristupujeme k sviatosti pokánia s úmyslom potešiť nepoškvrnené srdce Márie. Vyháňam hriech zo svojho srdca, ľutujem, robím pokánie, nazývam zlo zlom a vo sviatosti spovede sa radikálne staviam na Božiu stranu. Venujme pozornosť. Ak je najväčšou starosťou nepoškvrneného srdca Panny Márie večná spása všetkých ľudí, tak aj ja idem na spoveď s vedomým úmyslom, že chcem skoncovať s hriechom. Či tým nepoteším nepoškvrnené srdce Panny Márie? Zhrňme si to, milovaní. Tieto dva prvky, aby sme pochopili podstatu, že táto spoveď sa v skutočnosti nelíši od každej inej spovedi. Sú to len tieto dva prvky, na ktoré máme pamätať. Kvôli prvej sobote sa mám vyspovedať. V deň prvej soboty alebo skôr. A spovedajúca mám vo svojom srdci pamätať na úmysel. A ak zabudnem na jedno aj na druhé, ak sa zabudnem vyspovedať s daným úmyslom vo svojom srdci, alebo ak sa nemôžem v prvú sobotu vyspovedať, ako vyriešiť tieto problémy? Vypočujme si, drahí, ešte zo pár slov, ktoré môžeme nájsť v spomienkach sestry Lucie a ktoré nás približujú k dialógu, ktorý prebiehal medzi sestrou Luciou a Ježišom v kontexte tohto problému, pokiaľ ide o sviatosť pokánia ako podmienky pobožnosti v prvú sobotu v mesiaci. Lucia predstavila Pánu Ježišovi ťažkosti, ktoré mali niektoré duše s vykonaním spovede v sobotu a požiadala, aby svätá spoveď mohla platiť 8 dní. Pán Ježiš odpovedal: môže byť platná aj oveľa dlhšie za predpokladu, že ľudia sú v stave milosti, keď ma prijímajú, a že majú úmysel zadosťučiniť nepoškvrnenému srdcu Panny Márie. Hovorí Ježiš. A keď niekto zabudne si vzbudiť tento úmysel? Ježiš odpovedal: môžu to urobiť pri nasledujúcej spovedi, keď sa naskytne príležitosť. Často sa objavuje v kontexte prvej soboty v mesiaci informácia, že spoveď môže byť pred alebo po prvej sobote v mesiaci. Samozrejme aj v prvú sobotu. Avšak, moji milovaní, zo všetkých informácií, textov, odporúčaní, ktoré vyplývajú z obsahu posolstva alebo z listov či slov sestry Lucie, sa jednoznačne hovorí, spoveď môže byť v prvú sobotu alebo skôr. Nikde nie je zmienka, že spoveď môže byť po prvej sobote.
Aby mohli pristúpiť k svätému prijímaniu, čo je podmienkou pobožnosti prvých 5 sobôt v mesiaci, musia byť v stave posväcujúcej milosti, takže musia vždy pred prvou sobotou alebo v prvú sobotu pristúpiť k sviatosti pokánia. Ísť na spoveď. Poďme si to zhrnúť, milovaní. Spoveď ako podmienka pobožnosti prvých 5 sobôt v mesiaci. Takže každý mesiac sa mám vyspovedať. Kedy? Na prvú sobotu. A ak to nebude možné, môžem ísť skôr. Lucia žiadala o 8 dní. Ježiš odpovedá, dokonca viac ako 8 dní. Dôležité je ísť na spoveď a mať v srdci úmysel odčinenia nepoškvrnenému srdcu. Ale môže sa stať vzhľadom na rôzne okolnosti, že ak som bol skôr na spovedi, možno som plánoval byť bližšie k prvej sobote, takže som si vtedy nevzbudil daný úmysel. Ježiš hovorí, dôležité je byť v stave posväcujúcej milosti v prvú sobotu a potom pri nasledujúcej spovedi si vzbudiť tento úmysel. Preto ak pôjdem na spoveď prvú sobotu alebo skôr, niekoľko dní, veľa dní predtým, ak budem mať v srdci úmysel zadosť učiniť, spĺňam podmienku. Jednu z podmienok pobožnosti 5 prvých sobôt v mesiaci. Keby som pri spovedi zabudol na úmysel zadosť učinenia, môžem to urobiť pri ďalšej spovedi, vzbudiť si takýto úmysel. Pri tejto príležitosti, milovaní, vyvstáva otázka, ako je to vo vzťahu k prvým piatkom v mesiaci. Mnoho ľudí chodí na spoveď prvé piatky, aby mohli prijať sväté prijímanie, aby odčiňovali Najsvätejšiemu Ježišovmu srdcu. Nuž, moji drahí, tu nie je žiaden rozpor. Dobre, čo sa týka prvého piatku, podmienkou na splnenie požiadaviek tejto pobožnosti je stav milosti posväcujúcej a prijatie sviatosti oltárnej v tento deň, teda v prvý piatok s úmyslom zadozučinenia Najsvätejšiemu Ježišovmu srdcu. Nevyhnutnou podmienkou, čo sa týka platnosti tejto pobožnosti, nie je sviatosť pokánia. Takže, ak budem na prvý piatok alebo skôr, pred prvým piatkom, pred prvou sobotou na spovedi, otváram si cestu tak k prvému piatku, ako aj k prvej sobote v mesiaci. Vykonaním sviatosti pokánia spĺňam jednu z podmienok prvej soboty, a zároveň, ak som v stave milosti posväcujúcej, môžem zároveň praktizovať prvé piatky v mesiaci. Teda ak chcem si robiť jednu aj druhú pobožnosť, nie je tu žiadny rozpor, žiadny konflikt. Stačí byť na spovedi. Kedy? Prvú sobotu, prvý piatok, alebo niekoľko dní skôr. Otvára sa mi cesta súčasne k prvému piatku aj k prvej sobote. Dôležité je pamätať na úmysel zadosť učinenia. Môžeme si ho vzbudiť počas sviatosti pokánia, a tak by to bolo najsprávnejšie, ale ak sa stane, že som zabudol, je dôležité, aby som to urobil pri nasledujúcej spovedi. Dovoľte mi, drahí, aby som znova pripomenul nasledujúce slova z listu sestry Lucie krstnej matke. Myslím, milovaná krstná mama, že budeme šťastní, ak môžeme dať našej najdrahšej nebeskej matke tento dôkaz lásky, ktorý, ako vieme, od nás očakáva. Čo sa týka mňa, musím sa priznať, že som sa nikdy necítila tak šťastná, ako keď prichádza prvá sobota. Či to nie je pravda, že našim najväčším šťastím je byť celý pre Ježiša a Máriu a milovať ich výlučne a bezpodmienečne? Ak vďaka tejto láske zostane veľa duší zachránených, myslím, že táto vec stojí za námahu. Zamyslíme sa, milovaní. Pozrime, ako málo od nás Boh žiada. A koľko veľa môžeme urobiť. Ako hovorí Lucia, ak môžeme zachrániť svet, zmeniť beh dejín, zachrániť duše pred peklom, skrze tento akt lásky, ak sa rozídem s hriechom, skrze sviatosť pokánia poviem, že sa mi zlo hnusí, že sa rozhodnem na konkrétnu cestu obrátenia, s vedomým úmyslom, nie náhodou, ale s vedomým úmyslom, že chcem potešiť Máriino srdce, aby som tak mohol potešiť aj srdce Ježiša. Nie je to teda
niečo, za čo sa oplatí bojovať? Myslím, že to stojí za námahu. To hovorí vizionárka z Fatimy. Podstúpme túto námahu a buďme apoštolmi, aby sme my, aj iní, mohli zabojovať za túto veľkú vec.